ja proste som svým presvedčením komunista. Mám svetonázor veľmi podobný tomu, aký hlásajú komunisti nebo křesťanská víra, ktoré sú veľmi kompatibilní oba. Mne sa v tom bývalém režimu nežilo až tak špatne. Ja som neměl žádný problém, že bych nebyl svobodný. Já jsem si dělal, co jsem chtěl. A to dělám taky teď. Že já věřím, že komunismus je ideologicky a prakticky správnější režim, jenomže lidé ho neunesli. Lidé to nedokázali, protože lidé jsou blbí. To je celý. A kapitalismus to je cesta do pekla, protože to je honba za ziskem. Tak priatelia, toto je legendárny rozhovor, kde Jožo Ráš povedal priamo, že on je komunista, že on jednoducho viacej uznáva komunistov, pretože vidí, ako tí kapitalisti robia zlé. To, čo tam on spomenul, že je komunista a že podľa neho komunisti a kresťania, že to je kompatibilné. On tam inak používa nesprávny pojem komunizmus, pretože komunizmus nikdy nebol. To je nejaký ideál, niečo, k čomu sa smeruje a čo je vlastne beztriedna spoločnosť, čo ešte sa nedosiahlo ani v Číne. Postupne už sú k tomu blízko inak v tej Číne, lebo tam to vidíte, ako to napreduje. Každopádne chcem povedať jedno. Keď niekto by sa skutočne ozval, že čo to tu ten Ráš splieta, že komunistov spolu s kresťanmi, však kresťania práve trpeli pod tou nadvládou komunistov v 50. rokoch. Boli to akcie ako akcia K, kde došlo k intervencii kňazov alebo rôznych aj reholníkov z rôznych tých kláštorov, teda konkrétne v akcii K. Áno, tieto veci sú samozrejme odsúdenia hodné, odsudzujeme ich, nie sú hodné príkladu a je ich potrebné odsúdiť. Treba sa však zároveň pozrieť aj do súčasnosti, pretože často idú odsudzovať tieto intervencie voči kresťanom práve súčasní dnešní ľudia, ktorí často tiež túžia po rôznych intervenciách. Sú to napríklad, budem hovoriť príkladmi, ktoré sa reálne stali. Tak vezmeme si, že keď tá speváčka Magušinová, alebo ako sa volala predtým Martausová, sa niečo vyjadrila, niečo o kresťanských konzervatívnych hodnotách, už neviem, čo presne hovorila, ale určite si to dobre pamätáte, a prišiel na ňu z tej liberálnej strany taký veľmi nepekný hejt, také veľmi nepekné až správanie sa k nej, že keby to bolo v opačnom garde, tak to by bol obrovský prúser, ale toto bolo ako keby tak čiastočne tolerované. Čiastočne tam niekto povedal niečo odsudzujúce, aby sa nepovedalo, ale čiastočne to bolo výrazne aj tolerované. Zo strany tých, ktorí samozrejme dnes by tiež radi si udreli voči kresťanom. Takže prečo ideme na jednej strane útočiť pred 70 rokmi, čo sa dialo, a neriešime to, čo sa deje dnes? Nedávame si tú paralelu. Takže podľa mňa tiež komunisti a kresťania majú niečo spoločné, čo sa týka ideológie. Pretože Ježiš Kristus skutočne, on keď liečil, tak on nepýtal za to peniaze. Keď rozmnožoval chlieb, nepýtal za to peniaze, že dobre, tak ja mám ten dar, že viem to rozmnožiť a pekne idete kasírovať a idem na tom zarobiť. To je môj biznis plán a ja zarábam, lebo som kapitalista. Ježiš Kristus sa nesprával ako kapitalista. Dokonca aj tam prišiel do toho chrámu a vybil to tým bičom tých ľudí, ktorí tam chceli predávať, a povedal, že toto je dom Otca, dom modlitby a nie dom, kde sa jednoducho vytvárajú zisky. Takže všetkých tých, ktorí tam niečo predávali, napríklad nejaké odpustky, ale neviem, čo presne tam predávali, nejaké veci, náboženské možno, tak toto on odsúdil a bol proti tomu. Takže dá sa povedať, že Ježiš Kristus určite nebol kapitalista, a ak pomáhal bezplatne, ak rozmnožoval chleby bezplatne, tak bol komunista, pretože komunisti, tak ako rodina si pomáha navzájom, silnejší pomôže tomu slabšiemu, tak to aj fungoval ten režim, že pomáhalo sa. Áno, jasné, tieto veci treba odsúdiť, keď sa urobili tieto krivdy. Samozrejme, nemôžeme so všetkým súhlasiť. A zase
to nebola vina konkrétnych, teda bola to vina konkrétnych ľudí, ktorí nepochopili celé to. Lebo nebola to chyba úplne všetkých, ktorí sa hlásia ku komunistickým myšlienkam. To je presne to isté, ako keby ste kresťanstvo ako také napríklad odsudzovali na základe španielskej inkvizície. To znamená, že ten, kto dnes ide z kostola, tak prídete za ním, zastavíte ho a poviete: vážený pane, vy tým, že ste boli v kostole na svätej omši, na pobožnosti, vy tým pádom podporujete španielsku inkvizíciu. No toto je nezmysel, ako by on tým mohol podporovať. A takisto, keď je aj dnes niekto komunista, to neznamená, že podporuje tie veci, ktoré boli v 50. rokoch. Rozumieme si. Nemusím to ďalej vysvetľovať, lebo títo mnohí liberáli to dnes nechápu a nerozumejú tomuto. Oni to, čo sa im hodí, použijú ako argument, čo sa im nehodí, už nepoužijú. Dvojaký meter. To je ako to najsprávnejšie. Dobre, keď niekto teraz povie, že cenzúra, že vtedy bola cenzúra. A najviac to budú opakovať tí, ktorí dnes tú cenzúru podporujú. Tak keď vtedy ste odsudzujete teda vtedajšiu cenzúru, že jednoducho nebolo možné slobodne písať a všetko to prechádzalo cez nejakú komisiu, tak prečo vám to zrazu v súčasnej dobe tak vyhovuje? Takže keď sú dnes novodobí cenzúry, ktorí cenzurujú, často si tam nachádzajú rôzne nezmysly, lebo je to celé absurdné, viete. Ak idem kritizovať jednu cenzúru, tak musím kritizovať aj druhú. Ak idem kritizovať minulú cenzúru, tak mám kritizovať aj súčasnú. Navyše, keď v ústave je jasne napísané, že cenzúra sa zakazuje a sloboda prejavu je jednoducho zaručená. To je jasne napísané v ústave. Ale vieme, že mnohé prípady nedávnej minulosti v tomto storočí boli o cenzúre. Vypínanie nepohodlných médií len na základe nejakého pocitu, že niekto niečo šíri. Veď ale v slobodnej spoločnosti sa má diskutovať, hovoriť sa o argumentoch. A cez druhý argument silnejší vy máte pretlačiť ten pôvodný, ktorý chcete scenzurovať. Ak to tak nerobíte, tak potom robíte rovnakú vec zlú, ktorú robili komunisti a ktorú sa im dá oprávne nevyčítať, ale robíte to aj vy. A prečo máte dvojaký meter? Mnohí.